riešenie spôsobom, ale nie takýmto. Riešili sme to iným spôsobom a Asi 20 aktivistov zablokovali vlastne vchod do Ministerstva životného prostredia. Máme tu transparent, ktorý hovorí, že dnes je zatvorené. A teda naše odhodlanie vzhľadom na tú vážnu situáciu je také, že si myslíme, že máme právo na pokojný, nenásilný protest, ktorý sa tu aj deje, a aby sme poukázali naozaj na to, že tie škody, ktoré sa dejú pre životné prostredie na Slovensku, sú vážnejšie ako to, že niekoľko zamestnancov na deň nepríde do práce. Ak tak neurobíte, môžu byť použité donúcovacie prostriedky. Ako miesto, bezpečné miesto vám určujem tie sochy. Dobre, aby ste sa tam presunuli zatiaľ. Porozumeli ste? Výzve. myslíme si, že je na čase, aby si príroda aspoň jeden deň oddychla od deštrukčných krokov Ministerstva životného prostredia. Minister Tomáš Taraba sa správa ako minister hospodárstva alebo minister poľovníctva a spolu so štátnymi tajomníkmi podľa nás páchajú škody kamkoľvek sa pozrieme. Či sa pozrieme na škodlivé zákony, s ktorými prichádzajú v podstate celé 2 roky, či sa pozrieme na ťažbu dreva v národných parkoch, či sa pozrieme na masaker, ktorý sa deje, pokiaľ ide o medvede a vlky. Kolegovia z Greenpeace Poľsko aj podali už oficiálnu sťažnosť na Európsku komisiu pre nelegálny odstrel medveďov. Či sa pozrieme na absolútnu neodbornosť, prepušťanie ľudí z rôznych postov, ktoré majú sa starať o to, aby sme prírodu chránili. Jednoducho je to jedna veľká katastrofa a preto si myslíme, že príroda si zaslúži aspoň jeden deň pokoj. Je absurdné, že dnes musíme brániť prírodu pred tými, ktorí by ju mali chrániť. Ministerstvo životného prostredia to má v náplni práce, ale zjavne a evidentne životné prostredie nechráni. Masaker medveďov a vlkov, katastrofálne zonácie národných parkov. To sú len príklady toho, ako minister Tomáš Taraba a štátny tajomník Filip Kufa nepochopili, čo by malo byť ich pracovnou náplňou. Dnes prichádzame o to najcennejšie, o prírodné bohatstvo Slovenska a mali by sme tomu zabrániť. Je to ekologická katastrofa.